Skalická fakultná nemocnica s poliklinikou člen skupiny AGEL otvorila vo štvrtok 27. mája nový onkologický pavilón. Investícia vo výške takmer 950 000 eur sa realizovala s finančnou podporou eurofondov. Nové oddelenie zvýši nielen kvalitu zdravotnej starostlivosti, ale i nové a pohodlnejšie vybavenie pre pacientov. Myslím si, že sa podarilo v budove, ktorá v podstate už neplnila žiadny účel, vytvoriť také prostredie, ktoré naozaj zodpovedá tým najvyšším hygienickým štandardom. Ono treba povedať, že tie hygienické štandardy pri liečbe onkologických pacientov a zároveň treba podotknúť, že sa tu pripravuje aj cytostatika, čiže tá chemoterapia samotná, riedia sa tu lieky, čo sú naozaj veľmi prísne kritériá pre tieto procesy, tak aby to bolo bezpečné, či už pre zdravotnícky personál, tak aj pre pacientov. Tak splníte to, ktoré je naozaj extrémne ťažké. Je tu samostatná vzduchotechnika, ako ste videli, každé lôžko je monitorované aj teda vizuálnym monitorom, aj teda kamerou. Komfort je tu samozrejme s štandardnými obrazovkami, aby ten pacient mohol ten tráviť čas po zraní televízie, alebo teda nejak optimálnejšie. Samozrejme sú tu tie bežné veci ako Wi-Fi. Rozdelenie na lôžka a postele nám zabezpečuje aj to, že teda aj tí naozaj pacienti veľmi ťažkí, ktorí potrebujú ležať na lôžku, tu môžu mať podávanú liečbu. Treba povedať, že tá onkologická liečba sa výrazným spôsobom vzťahuje do stacionárov z oddelení. Ono vždy pre toho pacienta je jednoduchšie tú liečbu absolvovať cez deň a iste potom do domáceho prostredia, netráviť celé dni, týždne v nemocnici. A sestry a ten personál je už zvyknutý riešiť aj všetky tie nežiaduce účinky a komplikácie vyplývajúce z podávania chemoterapie. Čiže celé to smerovanie tej onkologickej liečby smeruje viacej do tých stacionárov alebo do hospicovej starostlivosti, do domácej starostlivosti, tak aby ten komfort a ten z tých z rodinou bol čo najširší. Počty lôžok, v podstate máme tu 7 kresiel, 10 postelí. Možno vám to príde, že je to pomerne nahusto, ale snažili sme sa maximálne efektívne využiť priestor tak, aby aj tá sestra mala prehľad o všetkých tých pacientoch a zároveň, aby teda tí pacienti mohli mať dostupnosť sociálnych zariadení a podobne. V našom starom areáli to je najväčší problém, že dostupnosť, aby ten pacient mal toaletu, aby mal bezbariérovú, aby teda mohol v prípade teda nejakých komplikácií hneď zavolať tú sestru, mal ten monitorovací systém, to je extrémne dôležité. A samozrejme aj ten komfort, že predsa tie modernejšie kreslá, keď si zoberieme, že priemerná tá chemoterapia trvá niekedy viac ako 4 až 6 hodín, a ten pacient naozaj sa veľmi ťažko odpája, tak aby to išlo kontinuálne, tak ten komfort musí byť. Tým, že nemocnica má vlastné laboratórium, odbery výsledky sú okamžite, alebo teda vo veľmi krátkej časovej dobe. Prístup pre sanitky je tiež z viacerých smerov, teda aj zo zadnej časti alebo aj z prednej, takže môžeme pacienta previesť rovno aj na lôžku ležiaceho, a teda aj pacienta sediaceho akýmkoľvek spôsobom imobilného, takže ani toto nie je nejaký technický problém. Počas slavnostného otvorenia sa prítomným prihovorila riaditeľka skupiny AGEL, riaditeľ nemocnice Jakub Rybár, župan Trnavského samosprávneho kraja Jozef Vyskupič i zástupkyňa primátorky mesta Skalica Veronika Buc. Po príhovoroch nasledovalo vysvetenie priestorov a slavnostné prestrihnutie pásky. Ako vo svojom príhovore spomenul primár oddelenia, doktor Adrián Nečas, ktorý pôsobí vyše 40 rokov na oddelení, pacientov stále pribúda a viac ako polovica z nich prichádza už v pokročilom štádiu. Doteraz sme boli len v takých stiesnených priestoroch. Každých 10 rokov sme sa zveľaďovali, ale takéto priestory som ešte nikde nevidel. Čiže som veľmi rád, že sa zlepší komfort o onkologickú starostlivosť. Pacienti budú mať väčší priestor, každá miestnosť je monitorovaná, telefón bude mať každý, čiže vynikajúce, a dokonca aj televízory budú mať nad sebou, lebo to sme ešte nemali. Tak toto je naozaj, som veľmi spokojný, že to takto dobre dopadlo. Nový komplex je vybavený 8 lôžkami a 10 kreslami, pričom pacienti môžu počas podávania terapie pozerať televíziu a stále sú monitorovaní zdravotníckym personálom. Prítomných hostí sme sa tiež spýtali, ako vnímajú zrekonštruovaný pavilón tohto oddelenia i to, čo by popriali personálu, ale i pacientom. V zásade myslím si, že je veľmi málo pozitívnych správ poslednú dobu, a túto považujem za jednu ako veľmi pozitívnu. To znamená, treba
povedať vďaku aj všetkým zainteresovaným súkromnému partnerovi. My ako kraj sme menšinový spoluvlastník a dúfam, že tak ako v Lohovci, je to unikátna infraštruktúra, táto tiež onkologický stacionár, môže pôsobiť tak, ako sme boli informovaní, najmä tým, že tá zdravotnícka služba je nerušená, že teda prebieha na jednom mieste a je v priestoroch, ktoré nielen fingujú 21. storočie, ale patria do 21. storočia. Je dôležité pôsobiť aj prevenčne a dúfam, že tento typ zdravotníckych zariadení nám pomôže. V tom Lohovci je to cievno, mozgovo-cievne príhody, tu na onkologické, to sú tie ťažké, volajme ich, také tie novocivilizačné ochorenia, že sa budeme vedieť postarať o pacientov aj tými, o tých, ktorí trpia chorobami tohoto civilizačného alebo 21. storočia. Pre mňa teda pozitívna správa aj pre ľudí z celého regiónu a najmä na Záhorie. A chcem sa pekne poďakovať aj všetkým, ktorí boli do tohoto procesu zainteresovaní. Nie je to krátky proces, toto sa chystalo dlhší čas a som rád, že sa to podarilo. Na jednej strane sme veľmi potešení, že v meste Skalica nemocnica otvára takéto centrum. Na druhej strane je to denný stacionár, do ktorého chodia skutočne veľmi vážne chorí pacienti. Ja by som všetkým týmto pacientom a hlavne aj personálu medicínskemu chcela zaželať, aby tento beh na dlhú trať zvládli spolu, aby rodina im vytvárala pevnú oporu a aby v meste Skalica našli všetky podporné služby, ktoré pri zvládaní takejto ťažkej diagnózy potrebujú. Tá onkologická liečba, chemoterapia sa tu vlastne podáva v tých laboratóriách, ale myslím si, že tie priestory sú neadekvátne takémuto ochoreniu, takže je vynikajúce, že sa takýto stacionár na podávanie tej chemoterapie tu vybudoval. Som presvedčený, že tak, jak tí lekári, hlavne sestričky, ktorí tu budú pracovať, že podajú maximálny výkon, a tak ako bolo aj v tých príhovoroch spomenuté, hlavne tú ľudskosť a empatiu, aby tým ľuďom a pacientom s tým onkologickým ochorením zlepšili ten život a zľahčili tú chorobu, aj keď niekedy to býva veľmi zložité. A tým pacientom želám, aby odtiaľ to ich čo najviac išlo vyzdravených. Veríme, že nový onkologický pavilón bude slúžiť pacientom a aj pri ťažkej liečbe im budú nové priestory povzbudením. Lekárom a sestričkám prajeme veľa sily a pozitívnej energie, ktorú rozdávajú svojim pacientom, a tým prajeme najmä veľa zdravia.